Stano, Danka, Zuzka. Ide vám to fantasticky. Stolný tenis za 100. Skrátka Medzinárodnej federácie stolného tenisu. Danka? Je to ITTF. Je to správna odpoveď. Vinetu 200. A pozri sa. Prémia. Hráme pre deti. Danka má dosť slušnú sumu. Zuzka sa ešte vyšplá. Ideme o všetko. Dáme všetko? 1450? Wow. Prémia znie takto. Meno jeho koňa. Riskuj špeciál. V piatok o 15.50 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos. Najväčší podporovateľ športu na Slovensku.